Dňa 26. septembra sa uskutočnil Deň jazykov na gymnáziu Andreja Vrábla. 26. září je Európskym dňom jazyku. Je to deň, kedy chceme spoločne osloviť všechny jazyky, ktorými sa mluví po celom svete, vyjadriť podporu jazykovému vzdelávaní a zdieľať s vami multijazykovú zábavu. Vo vestibule prebiehali mnohé aktivity, testujúce či rozširujúce naše jazykové schopnosti, alebo znalosti daných krajín, a to v ruštine, nemčine a angličtine. Na prvom poschodí boli pripravené aktivity pre malý gau. A opýtali sme sa aj pár otázok našich spolužiakov. Čo teba znamenajú jazyky? Also für mich sind die Sprachen sehr wichtig, weil ich denke, dass es super ist, wenn ich reise und ich kann mit diesen Leuten aus anderen Ländern sprechen und ich kann Leute kennenlernen und neue Freunde finden. Yo creo que todas las lenguas son muy importantes, porque cuando queremos que hablar con otras personas en el mundo, necesitamos saber las lenguas. Y también yo tengo muchas amigas en el mundo. Estudiar lingüe es mi afecto. Me piace estudiar lingüe porque noi viaggiamo molto, viaggiamo con mia familia, e anche mio padre lavora con molte lingüe, e a lui anche piace studiare lingue e studiamo insieme, studiamo per esempio italiano, studiamo insieme. So I think languages are important because, well, I want to travel, so how would I communicate with the native people otherwise than in English? And, you know, it's useful. Tak jazyky majú určite pre každého z nás, ktorý by znal napríklad tu na škole. Ako inak by sa dorozumela s pani Nitkou, nebo maďarsky. To je taký príklad z reality. Môžeme. Koľko jazykov sa učíš? Also, ich lerne Deutsch und Englisch in der Schule, aber wenn ich zu Hause bin, lerne ich auch ein bisschen Norwegisch und Spanisch. Und ich habe auch Französisch ein bisschen gelernt, aber das war zu schwierig. Yo estudio alemán, español, francés y inglés. Pero yo hablo también eslovac y húngaro. Yo estudio cuatro lingües, inglese, tedesco en la escuela, españolo, italiano fuori de escuela. Yo he estudiato anche francese, ma non mi è piaciuto molto, e ho finito con francese. Ma spagnolo e italiano mi piacciono molto e voglio studiare più. So I can speak fluently in three languages, that means Czech language, English and German language, so, and that's probably about it. I can speak a bit French, but yeah, I don't like French that much, so, no. Dobre, koľko jazykov sa učíte? Učíme sa tri jazyky, čiže slovenčina, angličtina, nemčina. Dobre. A ty? Pre gurmánov sa tiež konali cez veľkú predstavku aj ochutnávky typických zahraničných jedál, ktoré približili kultúru daných krajín. A takto hodnotila celý deň jazykov pani profesorka Hajnišová. Prvý ročník sme robili taký akoby skúšobný, v tom zmysle, že sme písali odkazy v cudzom jazyku na také akési nálepky, ktoré sme lepili vlastne na stienku. Vlani sme to trošku rozšírili o nejaké aktivity, no a tohto roku nás napadlo, že skúsme niečo aj v zmysle prípravy jedál, špeciálne, ktoré sa vyjadžujú na krajiny, vlastne, v ktorých jazyky sa učíme. A čo ma veľmi teší, podarilo sa nám dať dohromady teda žiakov, ktorí rozprávajú aj inými jazykmi ako tými, ktoré sa učíme na našej škole. A naozaj to my sme vytvorili taký pekný kolor. Ktorý ročník sa najviac páči? Nemám nejakú výparádu, ale dúfam, že to bude tento a na rok to bude ešte lepšie. Viem, že učíte nemčinu, ale koľkými jazykmi ešte byť? Učím nemecký jazyk a ruský jazyk. Dohovorím sa tak saganovsky po anglicky a viem si objednať